dnešnom videu by som vám chcel porozprávať niečo o tom, prečo som odišiel z pozície elitného buildera na SGčkách, keďže som to nikde nejak nezverejňoval a pár ľudí mi písalo, že by ich to zaujímalo. Nebudem tu rozprávať len o mojom odchode, ale tak nejak zhrnem všetko o SGčkách a celkovo môj názor na SGčka a na Builder Team. Taktiež na konci by som chcel tak nejak zhodnotiť všetko, či sa vôbec oplatí ísť z Gčka do Builder Teamu, ak by tu niekto taký je. A tak no. Takže poďme tak nejak na začiatok. Rovinu poviem, na SGčka do Builder Teamu som veľmi nechcel ísť. Chcel som ísť skôr na Queplay, pretože na Queplay som začínal hrať a páčil sa mi ten štýl, akým sa tam stáva a celkovo tá prezentácia toho serveru. Takže viac som vlastne pozeral na ten Queplay aj na tie SGčka. Lenže bohužiaľ na Queplay som sa nedostal. Skúšal som tam si podávať prihlášku niekoľkokrát. Dostal som sa niekoľkokrát aj do druhého kola naboru, lenže nevyšlo to. Tak som si asi po tých 3 rokoch, čo som stával, tak som si povedal, že podám si prihlášku na Queplay znova aj na SGčka a tam, kde to vyjde, tak tam pôjdem. A keď to nevidie nikde, tak jednoducho skončím so stávaním. Vyšlo to nakoniec na SGčkách. Nemôžem povedať, že som nebol šťastný, pretože predsa len je to najväčší československý Minecraftový server, ale ešte stále som nemal vyhrané, pretože ma čakalo druhé kolo naboru a nabor prebehol si myslím v pohode. Som akože samozrejme rád, že mi dali šancu stať sa builderom na SGčkách. Po tom nabore som sa stal skúšobným builderom. Skúšobná doba musím povedať, že prebiehala celkom fajn, aj keď som tam síce niekedy stával veci, ktoré nikdy pri stavaní nevyužijem, ani som ich nevyužil tam, ale čo už. No a vlastne po skončení tej skúšobnej doby som sa stal novice builderom, čo už mi dosť ľudí písalo, že čo je to vlastne za pozíciu. Ja akože sám neviem, čo to je za pozíciu, ale je to asi niečo také, že som prešiel vlastne úspešne tou skúšobnou dobou a teraz už len vlastne čakám na toho buildera, aj ten prefix. Je to možno zbytočná pozícia, ja si myslím, že je, ale tak ten, kto ju tam dával, tak nech si ju tam má. No a niekoľko mesiacov na to som sa stal vlastne oficiálnym členom builder týmu na SGčkách. Musím povedať, že to bol dosť fajn pocit, keď som mal vlastne už ten prefix a dostával som aj odmeny. Ten čas na SGčkách hrávalo cez 4000 hráčov, takže bolo to akože dosť fajn, keď ste šli na lobbyčko s prefixom buildera. No ale postupom času, jak som vlastne bol na tej pozícii buildera, ma začínalo srať pár vecí, a to konkrétne to, že sme fakt niekedy dostávali nezmyselné termíny na dokončenie mapy. Niekedy sme dostali 2 dní na to, aby sme postavili nejakú mapu, čož je nereálne, hej. Takže to bola asi tak jedna z tých vecí, ktorá ma pomaly začínala srať. Potom vlastne bola ďalšia vec, a to, že sme od developerov vlastne dostávali nejaké pokyny na to, aby sme postavili nejaké mapy na projekty, ktoré oni robia. Samozrejme, na začiatku som to toleroval, nejaký nový update pre server, akože to len prospeje. Lenže keď sa keď sa vlastne tie mapy postavili na ten projekt, ktorý developeri chceli, tak to trvalo fakt niekedy aj niekoľko rokov, kým sa to zverejnilo na server. Postupom času sa tie projekty hromadili a začínalo ich byť fakt veľa a niektoré neboli ani vydané doteraz na server. Samozrejme toleroval som, ak to bol jeden alebo dva projekty, ale bolo ich oveľa viac a my sme vlastne tie mapy na tie projekty mali postavené, lenže sa stále čakalo len na tých developerov, kedy to vydajú na server oni. Čož na počet developerov, aký je teraz momentálne na SGčkách, by som povedal, že by to mohlo byť čím skôr, ale tak stále sa vymýšľa niečo nové a je to v podstate už aj jedno, jak to bude. Takže tak nejak to bola asi jedna z vecí, ktorá ma na SGčkách fakt srala a jeden vlastne tiež z dôvodov, prečo som odstúpil tej pozície elitného buildera. Ďalšia vec, ďalší dôvod v podstate bolo to, že som sa chcel venovať našej builderskej skupine menom Buildsite, v podstate robiť zakázky a predávať mapy, pretože myslím si, že má to budúcnosť a je to predsa len stále hra a zarobiť si nejaké peniaze sedením u počítača a pokladaním kociek je akože si myslím fajn.
Ale tom sa vlastne stala taká dosť pre mňa nepríjemná vec, keďže som sa asi o mesiac na to, čo som odišiel z tej pozície eliťaka, dozvedel od builderov to, že zákazky na SGčkách boli povolené, takže bolo to akože, no, super, môžete si na to robiť vlastný názor. No a teraz sa dostávame do bodu, kedy som sa stal eliťakom, tuším, to bolo za rok aj niečo, neviem presne, ale taktiež to bol akože rovnaký pocit asi ako keď som dostal buildera, bolo to fajn, po takých 2 dňoch to asi opadlo, nejak som to neriešil. Jak eliťak som vlastne v podstate robil to isté čo builder. Čo sa týka práv, tak to akože neviem viac povedať. Čo sa taktiež týče odmien, tak som mal o 1 legendu viac, takže som mohol niekomu darovať 2 legendy mesačne. A vlastne na tej pozícii eliťaka som už vedel, že nezdržím sa tam dlho. Po asi 3 mesiace, čo som sa stal eliťakom, som z tej pozície odišiel z dôvodov, ktorý som už spomínal a ostal som na pozícii pomocníka. SGčkam stále tak nejak pomáham so stávaním map, ale nestávam samozrejme až toľko ako kedysi, ale snažím sa im aspoň tak nejak pomôcť. Takže tak, teraz by som chcel vlastne zhrnúť tak nejak to, či sa vôbec oplatí ísť na SGčka, či SGčka podľa môjho názoru majú budúcnosť. Ak ste builder, ktorý už má nejaké skúsenosti a chce sa dostať niekde na väčší server, ako je Queplay alebo SGčka, ja osobne by som vám radšej odporúčil ísť na ten Queplay. Aj keď som tam nebol a nedostal som sa tam, tak poznám ľudí, ktorí tam sú a vidím v nich ten posun, jak sa posúvajú stále vpred v tom stavaní. Samozrejme aj na SGčkách som sa dosť posunul v stavaní, lenže myslím si, že na Queplayi to je oveľa rýchlejšie ako na SGčkách. A čo sa týče toho, či podľa môjho názoru majú SGčka budúcnosť, tak to úplne neviem povedať, pretože som sa na SGčkách snažil akože navrhnúť nejaké napady, lenže bohužiaľ nič z toho nevyšlo. Snažil som sa tam proste o nejaké fakt jednoduché veci, ktoré by dokázali prilákať nejakých builderov, či už je to nejaké sociálne siete, viac rozširovať, ukazovať vlastne naše stavby, alebo tiež použiť niekedy na niečo nejaký render, pretože SGčka majú tiež akože súprové mapy. Asi to nechcú, nemajú o to záujem. Ja to extra nejak nebudem ani riešiť, nebudem za nimi doliezať, aby to urobili. Keď to nechcú, tak to nechcú. Podľa mňa by to len prospelo SGčkám. Taktiež som sa snažil o to, aby na SGčka pridali nejaké pluginy, nejaké prémiové pluginy, pretože v podstate na builde sú pluginy, ale napríklad taký plugin ako je Archon, tuším, neviem, jak sa to číta, ale určite všetci buildery viete, o aký plugin ide. Je to fakt taký plugin, ktorý som ja tiež donedávna vôbec nepoznal, ale teraz by som už bez neho asi nepostavil žiadnu mapu alebo lobičko. Takže neviem ešte, jak dlho SGčka vydržia, ale builder team si myslím, že nie je na veľmi dobrej ceste, pretože keď si to tak teraz vezmeme, tak je to fakt asi jeden taký builder, ktorý ešte o to fakt tam na SGčkách baví stavať a má na to chuť a čas. Nie som to ja, hej, ale jeden to je také, že dosť slabé. Takže toľko asi k SGčkám. Myslím si, že o pár rokov ten server skončí, pretože server bez builderov to ako si úplne neviem predstaviť. A ak by, že odídeme, ak by, že odídu nejakí buildery, ktorí vám fakt, by som povedal, teraz ťahajú, tak fakt neviem, jak by to skončilo. Takže toľko. Ja vám ďakujem za počúvanie tohoto podcastu a majte sa. Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleepers. I got a queen, she lit me to evening. She ripe like a peach and she snapped me to snippet. You well overdue for that link up in person. Text me to fall through its murder, she wrote it. Still up with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cutthroat from the low, when no love goes. Women buddy like it's been that. Wanna fuck me looking at the bill stack.